Minulý rok vznikla rómska tlačová agentúra Romata. Jej cieľom je sústreďovať a šíriť novinárskej, ale aj širokej verejnosti dôležité informácie súvisiace s rómskou komunitou. A vznikla špecificky preto, aby sme informovali o všetkých možných typoch žánrov a výstupov, o tom, čo sa deje hlavne v menšinovej a rómskej oblasti na Slovensku a nie na Slovensku aj v Čechách. Ale nie je určená iba pre Rómov. Rómska tlačová agentúra Romata je určená aj pre média. Je určená pre prakticky všetkých, ktorých zaujíma to, ako žijú menšiny na Slovensku, vrátane rómske menšiny. Romata využíva služby profesionálnych aj amatérskych novinárov a publicistov. Informuje verejnosť o zaujímavých podujatiach, zameriava sa na významné rómske osobnosti a nevynecháva ani históriu. Môžeme sa pochváliť tým, že sme nadviazali dobré spolupráci, či už s mestom Žilina, s mestským úradom Martin, ktorí takisto odberajú naše kanály. Samozrejme aj televízia Romana, ktorá takisto odberá naše príspevky, tak čiže sme na dobrej ceste. Určite, priatelia, touto cestou veľmi radi vyzývame všetkých. Pozrite sa, čo robíme. Pozrite sa na to, čo robíme. Pomôžte nám v tom, dajte nám informácie, ak robíte niečo, čo sa týka menšín akýkoľvek, aj rómske samozrejme. Sledujte našu tvorbu, snažíme sa, aby tá agentúra sa vybudovala takým spôsobom, aby bola zaujímavá pre všetkých divákov, aby bola zaujímavá samozrejme aj pre médiá, ktoré budú odoberať z našej agentúry obsah. A pozrite sa, naozaj snažíme sa o to, aby tie výstupy boli aj zaujímavé, ale samozrejme, aby boli aj k podstate veci, aby boli o tom, čo je dôležité pre rómsku a nielen rómsku menšinu.